Boom! Kakal! Skákal. Aloha, moje meno je Skuler.sk, vítajte pri mojom historicky prvom let's play z hry Freerunning 2. Ide o to, že ty ste nejaký parkourista a skáčete cez budovy a proste zbierate skóre a robíte hociaké triky. Teda táto hra obsahuje 11 levelov, každý let's play spraví 2 levely, je ich tu 11, takže ten posledný bude na 3 levely. Je tu so mnou aj môj brat, Jacob Lion. Jacob, pozdrav. Zdravím všetkých, čo sa na toto video pozerajú. OK. Hnusbus. Čo sa na toto video pozerajú. OK, čiže hneď sa vrchneme sa do hry. Teda grafika nič moc, ale dá sa. Čiže ideme. Takže ideme na prvý level, takže chodíte šipkami, skačete x-kom. A tieto topánky kopírujú Goga, takže Oranžová farba presne tak kopíruje Goga. a nemali tam dať topánky, ale mali tam dať crocsy. Presne tak. To je sponzor freerunningu a parkouringu. Teda povedal som to naopak, ale nevadí. Parkouringu a freerunningu. Áno. Dobre, takže Takže tieto zelené stopky to mal si pridať 15 sekúnd do času. Teda a hento, není to na to je cieľ. Toto červená hladina je trik. teda vyzerá to asi takto. Spomalený záber. Také It's dáš. very nice, ako na wrestlingu na 2010, nie? 2000 Kerryman. Dobre, takže toto je skúška, ale ne. Takže sme cieli. Takže prvý level je za nami. Ešte sme mohli mať minútu a pol, do level spravili. Ideme na ďalší level. Takže ideme. Takže tento je oveľa ťažší. Teda nie je oveľa, ale je ťažší. O centimetr. Halú som. Ako hovorí naša pani učiteľka, to sa musíš nabifliť jak vlastné meno. Týmto by som ich chcel pozdraviť. Pani Žoka Kopecka, dúfam, že toto video nepozráte, lebo som dole. A vaša slavná hláška veľa vážený, ktorú pozná celá škola od vás, a ináč nikto nevedel, čo to znamená veľa vážený. Ale nás by ste veľa vážení ani hovoriť nemali. Čiže toto zelené nás vlastne zrýchli. Ďalší trik. To je nitro. To doriti vám pichnú takú nitro a potom to zapnú. Takže Tori ti vám pichnú takú nitro a Dobre, takže zase vám to pichnú doriti. To je inekcia pozri sa na... od bolesti až bežíte. Toto je celkom dobrý trik. A toto som skočil až ďaleko, neviem ako som to skočil, ale... Ja som raz išiel rýchlo, keď som to ešte natáčal. Som išiel rýchlo a som doskočil a ešte išiel tak rýchlo. Toto je moja najlepšia. Dúfam, že dopadne. Dobre. Toto je moja najlepší Vlastne trik. to je najlepší trik, ktorý mne sa najviac páčil, čo sa to... Aj mne, ale nie som copyright. Mne sa páčil prúši. Či? Teraz sa poď hadať, nie. V ďalších leveloch toto už začne trochu padať, už to začína byť oveľa ťažšie. V ďalších leveloch. Vidíte tam cieľ, dúfam, že to nie... Kebyže dneska môže urobiť 3 levely. Ale nie, ja spravím iba 2 levely. Čiže ďakujem, že ste si pozreli tento let's play. Uvidíme sa v treťom. Teda uvidíme sa v druhom let's play. Ak ste to video pozreli, dajte mi odber, dajte mi like a okomentujte, čo by som tam mal pridať. Či by vlastne tu môj brat mal so mnou byť. Dobre. No, čiže ešte raz ďakujem, že ste si pozreli tento let's play. Ja, Skuler.sk a môj brat Jacob Lion sa s vami lúčime.